Na rade je humoristická poviedka Marka Twaina Venuša. Pre rozhlas zdramatizoval Karol Horvát, redakčne pripravila Tamara Chlebová, majstri zvuku sú Milan Greguš a Táňa Horvátová, hudobná redaktorka Katarína Bielčíková a režisérka Viera Vajdlerová. Účinkujú Karol Machata, Ivan Šándor, Olga Šalagová, Ivan Krivosudský, Helena Geregová a Alfred Svan. Ďalej. Arčo, oh, Mary, ja Mary, a ja ťa tak rada tak rád vidím. A ja ťa, George, milý, naozaj milujem. Práve som ti chcel povedať to isté, milovaná Mary. Modlím sa každý večer k Bohu, drahá Mary. A ja sa modlím každý večer. A vždy znova a znova mu ďakujem za šťastie, ktoré ma v tebe postretlo. A ja mu ďakujem za šťastie. Ale prečo do čerta? No, ale aké prečo? Aké do čerta, môj drahý George? Prečo je do čerta? Tvoj otec taký zatvrdilý. Vieš, on to myslí dobre, ale... Ale aké, ale... Ale ty si umelec. A umenie je v jeho očiach úplné bláznovstvo. Poznáš ho predsa. Vyzná sa iba v potravinárstve. Myslí si, že pri tebe zomriem od hladu? Do čerta aj s umením. Do čerta aj s talentom. Prečo nie som radšej bezcitným potravinárskym magnátom? Prečo som iba úbohý, geniálny sochár, ktorý si nemá ani čo vložiť do úst? Och, drahý, nebuď smutný. Vieš predsa, čo povedal môj otec? Stačí, aby si mal trápnych 50 tisíc. Trápnych 50 tisíc. Miláčik, veď ja už som niekoľko mesiacov nezaplatil ani nájomné. Och, George, ja ťa tak milujem. No a tak by som vás chcel vo všetkej úcte a počestnosti týmto popýtať o ruku vašej dcery Mary. Drahý pane, zadržte, všetky ďalšie slová sú zbytočné. Nič, opakujem, nič proti vám nemám, ale v žiadnom prípade nemôžem dovoliť mojej jedinej dcere, aby si zobrala za manžela zmes z lásky, umenia a hladu. Myslím si totiž, že nič iné jej v tejto chvíli nedokážete ponúknuť. Pripúšťam, vážený pane, že som chudobný. Ale čo poviete na moju preslávenosť? Tá vám nič nehovorí? Pán Bellamy Foodle z Arkansasu, a to je kritik viac než úctyhodný, tvrdí, že moja nová socha Ameriky je vynikajúcim sochárskym výtvorom a je presvedčený, že moje meno bude raz slávne. Ale hlúposti, obyčajné taraniny. Čo môže o tom ten arkansaský somár vedieť? Sláva. A čo je to sláva? Nič. Jediné, čo ma zaujíma, je trhová cena toho vášho mramorového strašiaka. 6 mesiacov vám trvalo, pokiaľ ste ho vysekali. A nepredáte ho ani za $100. Nie, vážený pane. Ukážte mi mizerných 50 000 dolárov a môžete si moju dceru zobrať za manželku, koľkokrát len chcete. Dávam vám na to o tejto chvíle 6 mesiacov. Inak ju vydám za mladého Simpra. Kláňam sa vám, vážený pane. Beda, to je môj koniec. No, a možno začiatok. Kto je? A kto je tam? Tu? Áno, tam. Tu je George. A tu John. To nie je možné. Poznám iba jedného Johna na svete, ktorý má podobný hlas ako vy. Vy si zo mňa strieľate! Tak už otvor, ty blázon. Nevidel som ťa od detstva. Ak ihneď neotvoríš, neuvidím ťa do staroby.
John! To je ale prekvapenie, John! Priateľ môj drahý! Kde to žiješ? Prečo práve Taliansko? Chvíľami som si myslel, že ťa nenájdem. Aj. Toto nebolo obyčajné. Ach, to bolo priam tragické. No. Ach. Máš pravdu, priateľ môj. Ani si nevieš predstaviť, akú máš pravdu. Začína ma to zaujímať. Ako ťa poznám, nebude to nič s neprijatým patentom, prehrou v rulete, ani krachom na burze, však? Presne tak. Je to... A nič nehovor. Chcem hádať. No, hádaj. Aj tak neuhádneš. George, ty si nešťastne zamilovaný. Ako si uhádol? Prosím ťa, dlho som ťa síce nevidel, ale poznám ťa dostatočne dlho na to, aby som vedel, že rozcítiť ťa môžu iba city. Je aspoň pekná. Pekná? Je krásna, je nádherná, je úchvatná, úžasná, fantastická, je... Dosť. Má ťa rada? Rada? Zbožňuje ma, miluje ma, je do mňa celá... Začínam tušiť pointu. Má otca, však? Má. A ten ti ju nechce dať. Lebo nemáš peniaze, tak je? Tak, ako si povedal, že ak do 6 mesiacov nezoženiem 50 000 dolárov, vydajú za Simpra. No a? Aké no a? Veď ja ju predsa ľúbim. Možno ju ľúbi aj Simper. Simper? Nikdy! John! Prosím? Ja som úplne najnešťastnejší človek zo všetkých ľudí. Ale kdeže? Ty si iba hlupák. Ja už nemám koho milovať. Ja už nemôžem milovať ani svoju sochu Ameriky. No len sa na ňu pozri. Všimni si ten mrazivý mramorový výraz. Žiadna sústrasť. Žiaden cit. Je krásna. A nemá žiadne srdce. Človeče, ty si jednoducho celkom ohlupný. No ale, John... Prestaň konečne blabotať a premýšľaj. Spomínal si, ak sa nemýlim, že máš 6 mesiacov na to, aby si zohnal peniaze. Aspoň ty sa mi nevysmievaj, priateľ najdrahší. Ale... Veď mne by nestačilo, ani keby som mal na to 6 storočí. Rozumieš? Ja som úbohý nešťastník. Nemám meno a nemám peniaze. Ale máš priateľa. Hlupák, zbabelec, kojenec. 6 mesiacov. Vieš, čo by za toľkú dobu dokázal Alexander Macedonský? Postačí ti 5 mesiacov. Zošalel si? Nechaj to na mňa, zoženiem ich. Čo máš na mysli, John? Predsa... Ako by si mohol zohnať takú veľkú sumu a ešte k tomu pre mňa? Chcem iba jedno. Vyhovieš mi? Podľa toho, čo to bude. Nič nesplniteľné. Iba sa mi do toho nestaraj. Nechaj to celkom na mňa. Iba toľko? Áno. Máš moje slovo. Prisaháš, že sa podriadiš všetkému, čo podniknem pre tvoj prospech? Zaručíš sa mi, že ma necháš konať, aj keby sa ti videli moje činy akokoľvek zvláštne? A že o nich navždy pomlčíš? Točí sa mi z teba hlava, som zmetený, ale dobre, prisahám. Výborne. Tak mi požičaj kladivo. Najväčšie a najťažšie kladivo, aké máš. Nerozumiem, ale vyhoviem. Poďme. Hovoríš, že sa volá Amerika? Áno, ale socha nie je moja milá. Pravda, že socha. Nič a nikoho iného som nemal na mysli. A prečo sa pýtaš? Má pekný nos. Čo to robíš? Mala pekný nos. Mala pekné prsty na ruke. John! John! Zbláznil si sa, čo to robíš? Čo som robil? Práve som odlomil Amerike ucho. Môj život je v troskách. Doteraz som mal aspoň priateľa a Ameriku. Výborné. Prišiel som o posledné istoty a som dokonalý žobrák. Som... Mieniš ešte dlho takto vyvreskovať? Áno. OK, ale bezo mňa. O chvíľu som nazad. Vrieskaj si, koľko chceš. Tak,
Len poďte ďalej, chlapi. Tohoto tu si nevšímajte. Pekne naháčte všetko smetie, čo vidíte. Dobriec, a ako sme sa dohodli, dobre? Tak. Čo si mi to urobil? Iba to, na čom sme sa dohodli a s čím si súhlasil, drahý priateľ. No ale predsa... Prisahal si? Prisahal. Tak mlč. A odovzdaj sa do vôle osudu. Ja viem, ale... A do mojej vôle. Ver mi, ja som tvoj osud. Dovidenia o 6 mesiacov. To je? Ja, pán George, vaša domáca. Nesiete mi mlieko? Áno, ale ja by som najradšej... Nechajte ho, prosím vás, ako obvykle za dverami. Oho, ste chorí? Je vám niečo? Ale nič mi nie je. Ja len keby... Naozaj mi nič nie je. Prečo sa pýtate? Už ste nevyšli z izby vyše mesiaca. Iba? Ako sa to vlečie? Naozaj vám netreba s niečím pomôcť? Ste veľmi milá, ale nie. Mne by pomohol iba zázrak. Kto je? Ja? Videli ste ju? Koho? Koho? Mary predsa. Áno, Mary. Nuž, Mary som videla. Aha. Včera. Nie, predvčerom. Áno, áno. Bolo to predvčerom. Prečo ste mi nič nepovedali? Nepýtali ste sa. Viete, občas mám z vás strach. Zo mňa? A prečo? Ste tu stále zatvorení. Aj so mnou sa rozprávate. Iba občas. Dobre, dobre, dobre. Ako vyzerá? Čo robila? Kto? Mary? No Mary, iste, že Mary. Už slečná Mary. Slečnú Mary som videla, ako sa prechádza po ulici. Ako vyzerala? Čo robila? Mala oblečené tie nádherné ružové šaty, čo jej tak pristávajú. Okolo krku majú takú rozkošnú bielú čipku, naberané rukávy. A k tomu okolo... A ako sa tvárila? Zdalo sa mi, že je smutná. Určite však bola zamyslená. A bola sama? Nie. Stalo sa vám niečo? Nie, nič, iba zomieram od žiaľu. Prinesiem vám šálku čaju. Oveľa lepší by bolo 50 000 dolárov. Prosím? A kto? Kto sa s ňou prechádzal? Starý pán predsa. Aj sa na mňa pozrela, ako by mi chcela niečo povedať. Ale starý pán sa na ňu tak prísne pozrel, že mi nepovedala nič. Starý pán, máte na mysli toho starého mamonára? Toho mi ani nespomínajte, lebo ma od zlosti rozdrapí na 1000 kusov. Nie, na 50 000. A potom tam bol ešte taký mladý. Čože? Čože? Ako vyzeral? Mal ryšavé fúzy? Mal. Aj vlasy, aj bokom brady. Pokiaľ som dovidela, všetko bolo na ňom ryšavé. Simper! Prekliatý simper! Ja neviem, ako sa volal, ale mne sa veru nepáčil. Mne sa nepáčia ryšaví muži. Neboštík, môj manžel bol ryšavý. Nerozumiem vám. Povedali ste, že sa vám nepáčia ryšaví muži a váš manžel bol ryšavý? A čomu nerozumiete? Odvtedy, ako som sa vydala, neznášam ršavcov. A čo robil simper? Čo by mal robiť? To, čo robia všetci poriadni ršavci. Kráčal pozadu a nikto si ho nevšímal. Ďakujem. Ďakujem vám z celého srdca, pani domáca. Ani neviete, ako ste mi pomohli. To je? Nuž ja, pán George. Už je čas? O nie. Do 6 mesiacov vám zostáva ešte týždeň. Deje sa niečo? Ohlásil sa pán John? Nie. Pána Johna som nevidela odvtedy, ako od vás odišiel s tým veľkým vrecom. Ale ohlásil sa aj... Kto? Váš krajčír. Preboha.
Dúfam, že ste ho nepustili dnu. Nie, ale bol veľmi neodbitný. Neustále spomínal nejaký dlh. A že musí všetko nahlásiť na polícii. To je hrozné, čo mám robiť. Myslel som si, že predám aspoň sochu Ameriky, aby som mal na splatenie najnevyhnutnejších dlhov, ale... Ja ešte počkám, pán George. Ale takisto nemôžem dlho čakať. Ste veľmi milá, pani domáca. Nezabudnem vám to. Určite vám to nezabudnem. To je... Krajčír, pane! Nemohla som ho zastaviť. A dnes je 6 mesiacov. Muky. Môj život je v troskách. Keby som bol radšej mŕtvy. Dnes definitívne prídem o moju milovanú Mary. Dnes mi nie je dožičený ani luxus smútku o samote. Budem musieť smútiť s krajčírom, ktorý bude zbytočne vymáhať odo mňa dlžobu. Nech je nebo aj nadalej naklonené vašej výsosti. Prosím? Váš nový slávnostný obliečik, pane. Dali sme si na ňom záležať, ako keby bol pre vás. Hej, ale peniaze. Vaša výsost, s dovolením nespomínate také telefartky. Bude mi cťou, ako aj môjmu salónu. Starať sa o všetku vašu garderobu. S dovolením. Ste v tom novom obliečiku. Nesmierne šik. Ďalej. Tak ja už pôjdem. A nezabudnite vaša výsosť. Sme tu pre vás. Pane, neviem, čo sa deje. Ale v predsieni čaká obuvník a v ruke drží krásne nové topánky. A z hotela oproti poslali poslíčka, že vám rezervovali kráľovský apartmán. Čože? Čo ste sa všetci odrazu zbláznili? A iný poslíček priniesol list. Kde som ho len dala? Tu je. Vážený pane, toto preskočím. Dovoľujeme si vás upozorniť, že váš účet v našej banke, ktorý bol pred pol rokom omylom zrušený, je opäť a v úplne najuspokojivejšej miere otvorený a náš finančný ústav bude šťastný, ak budete z neho čerpať akékoľvek vysoké čiastky. Ospravedlňujeme sa vám za vzniknuté nedorozumenie a tešíme sa na ďalšiu dlhotrvajúcu spoluprácu s vami. Synak, môj vynikajúci chlapče, je vaša. Už je na ceste, o chvíľu bude tu. Zoberte si ju, ožente sa s ňou a buďte šťastní. Deti moje, nech vám obidvom žehná Boh. Prosím? Vždy som vám... A vieš čo? Týkajme si, ja som Bill. Volaj ma jednoducho Bill, drahý George. No, teší ma Bill, áno. George. Vždy som ti veril. No, možno to tak nevždy vyzeralo, ale ja som ti vždy veril. Ty si jednoducho trieda. Áno, George, ty si trieda, George. Otec, Bill, čo sa... George, miláčik, môj najdražší, sme zachránení. Mary! Deti moje, ako vám to šťastie závidím, deti moje. Môj najdražší miláčik, Mary, moja jediná, sme zachránení. Ale do čerta, aj keby si ma pokrájala na kúsky, neviem ako a prečo. Drahý, ešte stále tomu nemôžem uveriť. Ani ja. Napriek tomu, že tuším, odkiaľ fúka vietor. Odkiaľ? Povedz mi to, povedz. Nuž, krátko na to, ako tvoj otec vyriekol posledné slová o 6-mesačnom termíne, tuším, že si vysvetlenie celej záhady vypočuješ z najpovolanejších úst. Ďalej!
Neruším. Ale ty nebudeš rušiť nikdy. Alebo takmer nikdy. Predpokladám, že táto krásna dáma... A prepáčte, táto prepáčte. Krásna mladá dáma John je... Smith, môj úplne najlepší priateľ a Mary, moje všetko. Teší ma. Myslím, že ti dlhujem... Zo pár vysvetľujúcich slov. Dlhuješ mi niekoľko tisíc vysvetľujúcich slov, drahý priateľ. Ako si to dokázal? Hovorte, zhorím od zvedavosti. Nuž, možno vieš, že žijem v Ríme už dosť dlho na to, aby som poznal miestne obyčaje. To je jediné, čo viem. A ešte tuším, čo sa stalo s jednou zdemolovanou sochou. Aká socha? Nepredbiehajte. Už som samé ucho. A ja som samé ucho. To ma teší. Iste si pamätáš, ako som od teba odišiel. 6 mesiacov som mal pred očami moju nešťastnú Ameriku a teba s kladivom v jednej a s vrecom v druhej ruke. Kladivo, vrece. Čo to má znamenať, drahý? Ozaj, a kde je Amerika? Za Atlantickým oceánom. Aj tam zostane, ak ma budete neustále prerušovať. Prepáčte. No, pardon. Vec sa má tak... Že rovno od teba, drahý George, som odišiel do kampane, kde som mal už dlhšiu dobu vyhliadnutý malý pozemok. Priznám sa, už si celkom nepamätám, aké dôvody to pôvodne boli, ale poslúžil nám dokonale. I hneď som ho kúpil. Patril akémusi skrachovanému príbuznému kňažnej Borgéze a nachádza sa hneď za hrobkou rodiny Scipionovcov. Nestál veľa a ako investícia bol dokonalý. Potom som ho dal v archíve okamžite zapísať na teba. Na mňa? Pravda, že na teba. Vyhlásil som, že tým chcem vyrovnať škodu, ktorú som nedávno spôsobil na tvojom majetku. Ale to je pravda. Nerád klamem. Akú škodu má na mysli, drahý? No, ako by som ti to... Vlastne to ani nebola škoda. Bola to investícia. Nikto sa nemohol čudovať, keď som začal na tvojom pozemku robiť výkopové práce. To bolo asi tak pred 4 týždňami. Výkopové práce? Ty si chcel stavať? Mám dojem, že si od šťastia celkom ohlúpol. Pravda, že som chcel stavať, ale niečo také bizarné, ako je tvoje šťastie. O tom som ale musel mlčať, pretože málo čo sa tak bojí predčasného hluku, než dlhočakané šťastie. Rozumieš mu, drahý? No, iba o niečo viacej ako ty, drahá Mary. No, a keď sme robili výkopy na základy vášho šťastia, narazili sme na antickú sochu. Prosím? No, za antickú ju vyhlásilo až konzílium odborníkov. Ja som po celý čas iba tvrdil, že neviem, čo to má všetko znamenať a na oko som sa búril, že mi sochu ihneď po jej objavení zabavila prostredníctvom čaty vojakov talianska vláda. Ja nechápem, čo má s tým spoločné vláda. Chránia národné kultúrne dedičstvo. Proti tomu som nemohol nič namietať. A ja mám od tej chvíle obrovský rešpekt pred talianským kultúrnym dedičstvom. Prepáč mi, že som ťa tak dlho nechal v neistote, ale iste chápeš, že som konal najlepšie, ako sa len konať dal. Určite. Však, drahá. Áno, drahý. Áno. Občas mám dojem, že som navyše. Prepáč, ale vieš, dlho sme sa nevideli. Pokračujte, je to veľmi zaujímavé. Obávam sa, ale že nie najzaujímavejšie. Takže... Vláda ti mojim prostredníctvom a rukami vojakov zabavila sochu. Tvoju, George? Akože tvoju? Pozemok predsa patril Georgeovi. Kúpil som ho jeho menom. Aha, zabudla som. No, dobre. Ustanovili komisiu, ktorá mala určiť hodnotu objavenej vzácnej antickej sochy. Miestny zákon totiž hovorí, že aj keď je vzácna pamiatka objavená na súkromnom pozemku, patrí štátu. Zvláštne zákony. Dobré. Mne sa zdá, že až príliš dobré. Totiž štát je potom povinný vyplatiť majiteľovi polovicu z hodnoty, akú určí odborné konzílium. No a naše konzílium skonštatovalo... Moment... Radšej vám to odcitujem. Musíme konštatovať, že bola objavená jedna z najpozoruhodnejších sôch spomedzi rímskych umeleckých pokladov. Aj keď na suché ženy badať známky značného poškodenia, ktorých pôvod
treba hľadať v dlhej dobe jej výskytu pod zemou, ako aj v bližšie neidentifikovateľných katastrofách, ktoré predchádzali jej uloženiu do zeme. Po odstránení nánosu špiny a prastarých plesní sme mali možnosť vidieť sochu ženy úžasnej krásy. Isté, že úžasnej krásy. Mala predsa najkrajšiu predlohu na svete. Prosím. Počúvaj, počúvaj, ty najkrajšia predloha na svete. Ako? Soche chýba nos, ľavá noha od kolena dole, jedno ucho, prsty pravej nohy, ako aj dva prsty na ľavej ruke. Chýbajúce časti neboli napriek veľkej snahe v mieste nálezu sochy objavené. Komisia konštatuje, že objavené umelecké dielo, ktoré bez akýchkoľvek pochybností znázorňuje bohyňu Venušu, patrí do Zlatého fondu kultúrneho pokladu talianského národa. Komisia zároveň odporúča, aby socha bola okamžite zaradená do depozitu Kapitolského múzea a aby bola jej pôvodnému majiteľovi vyplatená podľa príslušného zákona polovičná suma jej odhadovanej hodnoty, teda milión dolárov zlata. Čože? Milión dolárov? Nie. 500 tisíc. Myslím si, že za námahu mi patrí drobné vrecko. Drahý! Najdrahší! Najdrahší, John! Pokojne si nechaj všetko! Mne stačí 50 tisíc, lebo ja mám... Prosím, drahý! Čo to hovoríš? Tebe stačí 50 tisíc, keď môžeš mať 500? Áno, uspokojím sa aj s 500 tisíc dolármi, keď viem, že ten najväčší poklad na svete bude mať doma. Mary, drahá, Mary. No tak ja už pôjdem, mám ešte nejakú neodkladnú prácu. John, ja ani neviem, ako by som sa ti odvďačil. Jednoducho, buď šťastný, a mlč o tom, čo sa stalo. Veľmi rád. Čo budeš teraz robiť? To, čo vždy, podnikať. Investoval som slušné peniaze do nákupu pozemkov a teraz ich za drahé peniaze predávam členom akciovej spoločnosti pre vykopávanie antických súch. A mimochodom, vieš, prečo prišla v prvom rade o nos? Prečo? Lebo podoba s originálom bola až príliš zrejmá. Blahoželám. Doznela poviedka Marka Twaina Venuša. Pre rozhlas ju zdramatizoval Karol Horvát, réžiu mala Viera Weidlerová.